agreements. Are you on there? Oni stále hledali, rozumíš ma, to není dobré, tak jak v Slovane. A ty tam je ta ovo, že ty jasný čo tam je? Lajsko mladý. Ty jasný čo tam je, že tam je to lomu paví, to šitý mi zvank? Je, je, 17. No, ale stále to rád, taký vypíšťaný. Rodo, hlavy. Keď si zoberieš, ne? Ten vajz má. Som vás zdravý. Ten si vedal, že rozumieš. Ja, ale jak tam volé, že to ohaloval, že rozčula rohoci. A že hovorí, že to je provokatér hovoril. Prečo nechce Venoni, Talian do reprezentácie. Ja, ale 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 A mali šance aj jedni, aj druhý, rozumieš ma, ešte tam mohlo padnúť aj 7 kôlov. Čo? Žilina? Žilina na umel. A ja som sa... A ty, ja som sa... Díky. Ja to dám. Ešte tam posun, tak, ukazuje. Normálne pekný center, pustí, pome. On nahrával. No, ďakujem to tam. Tento ďubal na jednu stranu, na druhú stranu. Ten chlapec nemal cít, absolútne. Ja som hovoril aj tomu zapisovateľovi, že bude, viete čo? Som hovoril aj tomu zapisovateľovi. Ja som radšej nejde z frajerku na železnú stranu. Krápiť túto svanu. Čo to sú mali kvalifikácie? Akože musia sa naučiť, ale ten chlapec bol absolútne cíl. Dobre, sávci, sávci! Čaj, Maro, čaj, Maro!
ti jebeš? Co jste urobili? Ty normální? Hori ti. Kareta, koko to to... Dostal minuta, hodně, to je vyděleně do hráča týmto 9, samo 3, ještě Lenger, je dostal, když jsme děli kudla sedla, vrátka, a to je 0, 1. Čo ty nevidíš? Ne to bolo počuť, že to bol kontakt. Čo ti jedna žetka zapatila? No, kudy ty si to zavadujeme. Mohol to vytáhnuť, viem, že to bolo nahrané. Určite bolo. A jen ten Ja,
Roman chodila často na prvej linie. Ale ja tu vidím, že aj na je to jedna, proto to je hra číslo 16, Luka Zeman. Jedna čárka. Tak se zarobuje. Ano, že odstavoval. To bylo pěkné. Pěkné to bylo, ale jak to bylo, že to bylo. Že tam ten drnek. Zde to skočilo takto a dobro. Opačte točky má. Keby nejšel preč, už čakal, že je gol, jasný čistý, tak ho tam dalo. Opačte točky má. Dolfo Šerer by trhal sídět. Koho dáte to? Pane, Lajnovi, pane! Nechci se hrát u Luka a Vyspekov, je to tak, no? Daj to bude preč. Preč! Jdu vole, do toho nechali kandali. Skorej to dal? Áno, mohol ísť donútra, do lajny, do vona, do vabla. Tak nemal to kto vidieť. Aj, aj, to sa hovorí. Hej, výstup! Ty bečka, žilina, slova na také ľudí, ktorý sa zemierol, že má to,
si, že to som bol normálny vyvalený. To dáva ten Ja sam dali već, pa da potom se kuhne.
Čo to nedá? Za 5 minút. Ale to čest bylo počas. Hovorí za 5 minút. Odole, Maroš, poď! Poď! A nikto nevedeli obka. Dneska vyhraje podľa teba? Zatne je 3-0. Hován. A zvyhnali? Čo, hokejci? To je hokejová liga? Poď! Poď! Pekne. Hej, vidíte, to je to.
A jak mu to Pán Božko si všetko zebral. Kde František? Nemá to. Yeah.
Dobre hovoríš.
Ah, sim,
Yeah.
Dajte to zpátky, pán kameraman, nech víme, či bol. Hrajte, pane! Ďakujem za pozornosť.
Ovo je
Ale
Po 58. minúte odchádza domáci hráč číslo 17, Radovan Starčík. Nahrádza ho hráč číslo 13, Miriam Ďatko. Rado, dobrá robota, Rado, výborne. Ja sam zapisao da je to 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 zap
To nie je normálne. Čo tu zapískaš teraz? Čo je? Jasná lopta, ty kokot. Kde je ten zapisovateľ? Toto isté robia tie rodovce, oni absolútne nevedia posúdiť. Oni absolútne nevedia posúdiť čistú loptu v súboji. Absolútne nevedia. Vlado, dobieham tam, Vlado! Maroš, dobieham! Iška dole, keď tomu nerozumíme. Grobe, proste toto isté vedelo, ne? Absolutne. Čistá lopta v súboje všetko. Ale toto nie je normálne, koľko tu bolo takých súbojov, a to neodpískal horší. A toto odpíska, nech ide do prdela. Hanbi sa! Hlavný! Predajú hrysko, opúšťa hrá číslo 14, David Opálka a nahrádza hrá číslo 10, Juraj Šterina. Samo,
čo ty očakávaš od toho, Pandoki, volky na tom obrátaní, ktoré by pravdili. Volk by bola parávna pani. Počkaj, bez tých dvoch mohla, čo by tam robil, ne? Zakrýli v prvom dvoch. Karim, hračuj! Kto tu išiel? Čo máš do toho hlúko? Ivan! Žutovka z toho hodnenia nich domácich hráč číslo 4, Michal Agrela. Batebo! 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 Batebo
Ej, škoda to. Dobre. Maroš, tu je Maroš! Daj mi dobra! Duji ho, sreme, aj, hej! Sredame, panu, tam! Ej, daj vodu, daj vodu, Riko! Mika, Mika! Mám je to Maťa! Miška! Samo, bližšie, samo! Mali, mali! Ešte 3. minúte za domáci odkáž a z ihriska hrá číslo 14, Matej Meško, nahradzal hrá číslo 7, Roman Matovič. Trikrát tam musel dojsť na obchod, aby to vyhodil. Biznis. Tak áno, ale je to biznis. No. Čo to vyhodíš, keď to funguje? Netreba ovo. Mali, samo odsokim rukou.
ale8 minúte z hryska odkázal ďalší domáci hráč číslom 4 Michal Andrela nahrádzal hráč číslom 9 Adrián Uri. Pozor! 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 Pozor!
Sudi, stranca chci prehru úplne. Si vyskutnutý suchár. A je to. Neurážať. A čo je? To je urážka? No, pre koho? Však vy tam ste zvadnutí. Keď mu povie niekto, že ty si tlustý, tak ty si suchý. Tak tu tak povieš, že si suchá, tak to je ešte väčšia urážka. Počúvaj ty. Kero? Dojdem ti urobiť zlo. Domu. A nejedu. Tak otvúkaš bránu? A čo ty robíš? Nemám, nejsem sprejať. Voda, mohol by si dojsť, lebo opadáva mi chleba. Tak si obrúz a potom ja ti to dojde na zlo. Ne, ale to je nastrekané to množstvo, milión, farbu. To všetko opadá. Vtedy bola zadarmo, tatko má. Umýšľal to. To je ešte tatko? Pane Bože, však to je 40 rokov. Koľko? No, jaká dobrá farba, až to opadáva, není to. Ešte málo som povedal, keby na to. Ne, to on to dá, lebo vtedy bola taká farba. Farbka, ale to začalo opadávať, nie? To by to zaujímalo, to by to zaujímalo. Jedeme! Je to kaza, krásny kolekre, čo rozpeká, ale ja prizám. Mala dohra, to kaza. A tu celá. Takéto divné, kuražové. Smo celý od toho. Nie, ja vám vaše rovný, ktorý dojdu. No, ešte spôr? Ježiš, jeden aj druhý. Celý jeden a druhý. Však aj druhý. Nefanovi do dvora, nakačať som do dvora. Božu, poďme ma poď, pozáme, zastáve! Teda som mu gaštanom. Až si ilá to, jo? Ilá, jasný. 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 Na čo čakáš, ak rozbehni sa do piče? Kurva pič. Ideme, chalani, ideme, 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 ideme,
Však to je konec kudry, no však to už... Hovorí to tempo, čo bolo... Ale to je normálne, keď sa sa výpadá. No, potá obdvaja, ty. Ale kurva. Ej, škoda! Škoda! Ale to Santa Burka neviem všetko. Lež nevládzajú už dvoch. Nemusí toľko, ale to vám, že trafil. Trafil to, ale veľmi... Správne, neviem, tak vedľa. Nebola tam sila, razancia, nič. Ani prestol. Poď, poď, musí ísť do ložky! A on tú nohu len položil. To bolo zlé. Keď ste hlavný špeciálny komentátor Borbeli, tak to vypínam. To sa nedá počúvať. Ty sa nedá, ty sa nedá zvednúť jednoducho. Ale no, ale jak sa pri tom tvári, rozumieš? No, jak sa pri tom tvári, kde to je Bereti? Nerozumí tomu nikdy. Aby ste mali ten slovník sú tých slovník. Tam niekto! Ale poriadku. Hrašte leží na zemi, sudí! To je! Hrašte leží na zemi! Rádoce! Šestka. Šestka, Marunka, šest. Čo asi prečo, ty sa čuduješ? Ty máš prehľad. Ty si ja to že takto. Kde sa to tak? Vôbec. Rozumieš, že sa si musí. Ona zapamätať číslo. 90. minúte do hrať hoci číslo 6. Že bol brčkavý Jan. Nabeh brankára, gól, ty kocko. No to bolo teraz. Áno, nekto to bolo. Minulý týždeň, čo to bolo. Vytáh ho, vytáh ho, tak to je no. Počkaj, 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 počkaj. Čo robíte, hej? Čo robíte, hej?
Takže se tam jebe nejen načo, co můžeme. No, Vajnorská penálta. Pozor, to bys musel zaskoknout. Slyš, kamo jde, po zemi nebo vrcho? Nedají, prestrají bránu. Penáltou se nám stolce vznikla Pěstnokova Pěstner Ligy mužou SK Vajnor 1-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 
Krásne. Dámo, ty červené. Nemôžu zájde to. Ja nechápem, že čo čakáme. Dobre, pani, výborne, pani. Ďakujem.